štartové číslo 14. Ďalšie dvojice Patrik Čutka, Lalokintia, Banská Bystrica, Beris Dmitreko, pripraví sa Martina Šupechová, Quicksilver, Spišský Šťavnik, Ekvípe. Sa potkol a Jutka sa všimla, až keď boli na zemi a ostalo ležať. Takže ja som to videl, že poď padá. A ostalo ležať, lebo keď lahol celý na nohu a silno si hlavu dalo. A keď ma moteče z prednej krv, tak som dala prúzku. Ešte si kúpim. Čo, ako sa tam poď? Pri triatlon výkone zatiaľ najlepší výsledok dvojice Patrik Čutka, Lalokintia, 5-ročná kobylka, Beris Dmitreko, Banská Bystrica, 65,87 bez trestných bodov. 15. dvojica Patrik Čutka.